Žijeme vo svete, ktorý sa topí v neustálom prepojení. Smartfóny, sociálne médiá a internet sľubujú, že nás zblížia. Napriek tomu sa zdá, že sme rozdelenejší ako kedykoľvek predtým. Ako je to možné? Ako môže svet, ktorý je tak prepojený, pôsobiť tak roztrieštene? Pozrite sa okolo seba. Vojny stále zúria nielen na boiskách, ale aj v nás samotných. Bojujeme o prežitie, o dôstojnosť. Celé rodiny sú trhané na kusy konfliktami. Deti, ktoré by mali snívať o svojej budúcnosti, teraz snívajú iba o miery. Žijeme vo svete tých, ktorí majú, a tých, ktorí nemajú. Pre príliš veľa ľudí je život strávený v strachu. Strachu z nedostatku, strachu o prežitie v svete obmedzených zdrojov. Zatiaľ čo iní žijú v luxuse a prepichu, tak ďaleko od tejto každodennej reality. A potom je tu chudoba, má mnoho podôb, hlad, bezdomovectvo, strata základných ľudských práv. Nie je to len štatistika, je to každodenný boj miliárd ľudí na tejto planéte. Boj, ktorý im kradne nádej a zanecháva len zúfalstvo. Naša potrava už nie je zdrojom výživy, ale jedom. Farmaceutický priemysel profituje z chorôb, zatiaľ čo veľkoprodukcia zaplavuje naše jedlo chemikáliami a toxínmi. To, čo nás malo udržiavať pri živote, nás teraz pomaly zabíja, zatiaľ čo nás krmia lžami a toxínmi maskovanými ako výživa. A nesmieme zabúdať na to, ako zaobchádzame so zvieratami. Namiesto rešpektu sme vybudovali systém založený na krutosti. So zvieratami zaobchádzame ako s obyčajným tovarom, napchaté v klietkach, mučené a zabíjané bez akéhokoľvek ohľadu na ich životy, bolesť či dôstojnosť. Ich utrpenie je pred nami skryté, no je veľmi skutočné. Sme tak veľmi rozdelení podľa štátov, národov, imigrantov a neimigrantov, podľa rasy, politických strán a tisícov ďalších označení. Tieto rozdiely trhajú samotnú podstatu toho, kým sme ako ľudia. Namiesto jednoty sme dovolili, aby hranice, ideológie a nálepky medzi nami vystavali múry. Naše vlády a inštitúcie, kedysi navrhnuté na to, aby nám slúžili, sa teraz stali našimi pánmi. Ovládané neviditeľnými silami sú využívané nie pre naše dobro, ale pre moc, peniaze, vojny a zotročovanie. Systémy, ktoré mali chrániť a posilňovať, sa stali nástrojmi útlaku a kontroly. Naša planéta, náš jediný domov, volá o pomoc. Odlesňovanie, znečisťovanie, vykorisťovanie, klimatická zmena. To nie sú len prázdne frázy, sú to tiché výkriky sveta v bolesti. Každý vyrúbaný strom, každá otrávená rieka, každý stratený druh je súčasťou nás, stratenú navždy. Duševné zdravie, často bojované v tichosti. Depresia, úzkosť, samota sú neviditeľné, no tak veľmi reálne. Ľudia sa lámu pod váhou vlastných myšlienok. Niekedy sa to všetko zdá neprekonateľné. Vojna, nenávisť, rozdelenie, chudoba, choroby, zúfalstvo. Ako sme sa sem dostali? Vybudovali sme svet zaťažený zlomenými princípmi a systémami, vedený strachom, chamtivosťou a nedostatkom. Ale dôležitejšia otázka znie, ako sa z toho dostaneme. Odpoveď začína tebou. Každým rozhodnutím, ktoré urobíš, vytváraš nový svet, svoj svet. Na každom kroku nie si len účastníkom života, ty ho formuješ a privádzaš k životu. A v tom neexistuje frekvencia "nie som dosť dobrý". Je tu len sila a odhodlanie, energia, ktorá rastie s každým činom. Je to spôsob života, spôsob bytia. Vyžaduje od nás, aby sme žili s plným vedomím, preberajúc zodpovednosť za všetko, čo robíme a za každú vlnu, ktorú tým vyvoláme. Každé naše konanie, každé slovo, ktoré vyslovíme, vytvára vlny vo svete. Je to vedomé vytváranie budúcnosti krok za krokom. Každým rozhodnutím svetu vyhlasuješ: som dosť, som silný. A tieto rozhodnutia nesú energiu transformácie. Nie si len kvapkou v oceáne, si silou, ktorá mení prílivy.
Ako môžeme využiť tieto vlny, ktoré vytvára každý z nás, na to, aby sme priniesli zmeny na globálnej úrovni? Aby sme podporili globálnu zmenu, vytvárame systém, ktorý umožňuje individuálne činy vedené spoločným cieľom. Robíme to vytvorením spoločných písomných princípov, ktoré odrážajú naše hodnoty a vedú nás k vedomému životu. Tieto princípy, otvorene deklarované svetu, nás spájajú a pozývajú ostatných, aby sa k nám pridali. Čo je dôležitejšie, slúžia ako nástroje na zosúladenie našich organizácií, inštitúcií a vlád s našim hĺbším cieľom. To, čo začína ako individuálna akcia, sa stáva kolektívnou silou. Tieto princípy sa stávajú smerovkami pre zodpovednosť a vedomé rozhodovanie. Keď si tieto princípy osvojí čoraz viac z nás, uvedomujeme si silu jednoty a voľby. Každé euro, ktoré minieme, každý hlas, ktorý odovzdáme, formuje svet okolo nás. Spolu vytvárame dopyt po spravodlivosti, udržateľnosti a súcite. A keď to budeme požadovať, ekonomické a politické systémy nebudú mať inú možnosť, než nasledovať. Keď miestne vlády príjmu tieto hodnoty, začneme meniť celonárodný diskurs. Kandidáti na vyššie pozície nebudú kandidovať len pre moc. Budú kandidovať pre zmenu. Nájdeme kandidátov ochotných podpísať sa pod tieto princípy a zaviazať sa ich dodržiavať po zvolení. Títo kandidáti budú predstavení komunitám, aby voliči mohli robiť informované rozhodnutia. Namiesto toho, aby kandidáti určovali program, ho bude určovať kolektívna vôľa a kandidáti ho jednoducho zrealizujú. Predstavte si, ako sa tento efekt vln rozšíri po celom svete. Svet, kde firmy, školy, vlády a komunity prijímajú hodnoty súcitu, spravodlivosti a udržateľnosti. Spoločne prestaneme len reagovať na problémy sveta, začneme ich riešiť. Gratulujeme! Vytvorili sme nový svet mieru a hojnosti pre všetkých. Svet, v ktorom je každé naše rozhodnutie zakorenené v najvyššom dobre pre všetky bytosti. Ľudia, organizácie a vlády teraz fungujú v harmónii s týmito spoločnými princípmi. Už nás neženie strach a nedostatok. Sme vedení súcitom, spravodlivosťou, udržateľnosťou a hojnosťou. Tým, že žijeme podľa týchto princípov, už nedovolujeme, aby nespravodlivosť prekvitala. Namiesto toho vytvárame jednotnú silu dobra na celom svete. Budeme neochvejnou a nevyhnutnou silou, ktorá zrodí nový, lepší svet z dávnych popolov toho starého. Navštívte manifestoforabetterworld.org a buďte zmenou.